Takže zdravím všetkých. V dnešnom videjku som sa chcel pozrieť na niečo, čo je asi môjmu srdcu najbližšie, a to je elektroinštalácia. Tam som elektrikár dlhé roky. Mám nejakú tú prax za sebou zo pár tých rokov. Možno, že aj vyššie ako zo pár. A dneska by som sa chcel pozrieť na také zaujímavé úkazy do elektroinštalácií. Zaujímavé úkazy, čo našli ďalší kolegovia elektrikári. Hneď tuto mám pripravený prvý obrázok, taká typická chyba, alebo by sa dalo povedať preťažený obvod. Na obrázku je tuto vidno, kde ukazuje myškou, že tam dochádzalo už k takému preťaženiu, že tvorky začali páliť tento plast, ktorý tu je vidno. To väčšinou býva spôsobené tým, že obvod je dosť preťažený, prehrieva sa a v dôsledku toho prehrievania doslova začína čmudiť. Dochádza k nesprávnemu kontaktu medzi vidlicou, ktorá je zasunutá v zásuvke, a samotnými kontaktami tej zásuvky. To býva dosť často nebezpečné a je to taký tichý a dosť účinný ničiteľ bytov, zvlášť tých starších bytov, kde k tomuto dochádza dosť často. Nejednú zásuvku som už takúto opravoval a väčšinou majiteľka alebo majiteľia si to vedia všimnúť divným smradom alebo smradom plastu. Ak by sa vám takéto čosi stalo, rozhodne kontrolujte zásuvky, kontrolujte, či sú není horúce, prípadne zavolať elektrika. Pozrieme sa na ďalší záber. No, tuto by sa dalo povedať, že asi buď má niekto domáceho miláčika, alebo táto vidlica bola dosť často používaná. Je to typický prípad, kedy táto časť, ktorú ukazujem, má byť pripevnená pevne na túto časť, aby nedošlo práve k tomuto zničeniu. Táto časť už bola tak opotrebovaná, že nevydržala a následne hneď chvíľku za tým byl aj kábel. Tuto asi nie je čo nejako viac riešiť, proste vyhodiť daný spotrebič alebo vyhodiť daný predĺžovák, kde je použitý. Lebo toto takisto hrozí veľkým problémom. Tam máme presne akurát opačnú stranu, takisto táto časť, čo by mala držať tu a chrániť práve najzraniteľnejšiu časť kábla, zhyb, ohyb, tak nevydržala a tu už sa nám ukazuje pekne fázový vodič čierny, kde stačí málo a môže prichádzať ku skratu, keď sa tam urobí drobná prasklina, trochu vlhšia ruka a už tam máme pekný a tvrdý ľudový prienik. Táto fotka ma tiež celkom pobavila. Istej doby som sa musel núdzovo, ale hovorím núdzovo, vyriešiť predĺžovačku, kde potreboval som dlhšiu, tak ako by som povedal, čo dom dal, tak to sa využilo, ale bolo to jednorazové použitie a hneď to bolo demontované, rozobraté, vyhodené, kúpené, také, aké má byť. A tým, čo to nie je jasné, tak tuto na obrázku je pekne vidno. Není to síce úplne ukázané, ale toto je zásuvka s nulákom, tuto trčí ochranný a tuto by mal byť fázový. Ale tuto, keď sa pozrieme, tak je pripojený iba nulový. To ide dovnútra čierny, to je fázový, a zeleno-žltý ostáva nezapojený. Možno si poviete, že ten zeleno-žltý netreba, spotrebič bude fungovať. Áno, spotrebič bude fungovať. Ale stať sa môže veľmi rýchlo to, že bude poškodený ten daný spotrebič, prieraz na kostru nastane, to znamená vtedy, keď tento fázový vodič, kde si vnútri v tom zariadení trošku predretý alebo niečo, môže byť veru predretý, oprie sa o kostru, kostra znamená v tomto prípade o plech
hocičo kovové, čo sa nachádza v tom danom spotrebiči. Keďže není pripojený práve tento zeleno-žltý, tak dochádza k tomu, že nemá ako zareagovať ochrana vo elektroinštalácii. Konkrétne istič v tomto prípade by reagoval a daný spotrebič by hodil by ten istič. To bohužiaľ není žiadna možnosť toho, že by čo si mohlo nastať. A toto mi pripomína ešte takú dobrú myšlienku. Neskúšajte doma, neskúšajte ani nič takéto opravovať, ani neskúšajte niečo takéto skúšať vôbec. Toto naozaj by mali robiť iba kvalifikované osoby, elektrikári s paragrafom minimálne 22. Aj paragraf 21 by to mal dať inému elektrikárovi s vyšším paragrafom skontrolovať, či to je v poriadku. No. A toto robil pravdepodobne asi nejaký murár, tesár, alebo niekto, kto si povedal, že však ja to dokážem doma sám a rýchlejšie, lacnejšie a práve presne preto to by to nemali robiť ľudia, ktorí na to nemajú potrebný paragraf, školenie, alebo aspoň o tom niečo nevedia. Tuto by som ešte bral, že ten fázový vodič, dobre, sú tam 2 káble, to sa deje, to sa stáva, není to úplne koniec sveta, ale tuto keď sa pozrieme, tak sa tu stretáva zeleno-žltý s modrým. V staršej elektroinštalácii by to nebol až taký problém, novšie elektroinštalácie vyžadujú, aby tento zeleno-žltý vodič išiel na stredový kolík, tzv. Ochranný PE, aby práve zabránil poškodeniu majetku, ublíženiu na zdraví alebo niečomu podobnému, lebo môže sa stať, že pripojíte spotrebič, ktorý vyžaduje ochranný vodič, tento zeleno-žltý, ale keďže není pripojený, tak on sa z toho nezblázni, ten spotrebič. On proste sa bude tváriť, že funguje. Ale keď sa k čomu si stane v tom spotrebiči, že práve nastane ten prieraz na kostru, tak nezastaví to nič a môže to skončiť, hovorím, ublížením na zdraví, poškodením zásuvky spotrebiča. V horších prípadoch ide to do priamého skratu a môžu nastávať škody aj na majetku, dosť značné škody na majetku. Dostaneme sa k tomu. Tuto mám takú pikošku zo starých čias, kedy sa používali tieto zásuvky. Vidíte, časom a rokmi opotrebované, riadne vypálené kontakty, tuto sú vidno. Starý hliník, toto už bol medený, ale starý, lebo je ešte textilne opletaný. Aj s takýmito vecami sa ľudia stretávajú, konkrétne elektrikári. A pokiaľ je to takýto medený, tak je to pekná, jednoduchá výmena. Ale aj tak sa väčšinou odporúča kompletná rekonštrukcia. No, tuto máme taký pekný ukaz, že na materiály sa nie vždy oplatí šetriť a túto konkrétne krabička nebola moc určená na vonkajšie použitie, konkrétne nemala asi pravdepodobne nejakú UV ochranu, alebo to bola jedna z tých čínskych alebo poľských, a tým neurážam ani Poliakov, ani Číňanov, ale zažil som si jedenkrát, že práve produkty od nich nevydržali to, čo mali uvedené, že by mali. Tuto proste slnečko pôsobilo až do tej doby, kedy z plastovej krabičky gumennej, tieto bývajú gumenné, sa stala plastová krabička pevne tvrdá, popraskala, rozpadla sa a potom tieto svorky vôbec sú není určené na vonkajšie použitie. To už vidíte, ako začínajú pekne oranžovieť, začína na ne slnko pôsobiť, dostáva sa tam vlhkosť, môžu tam nastávať kraty a podobné úkazy. Samozrejme, ak sa pozrieme späť, tak je dosť možné, že áno, toto by malo byť pokračovanie a tuto môžeme vidieť, že ani samotná chránička nebola moc UV odolná, lebo tu sa nám pekne ukazujú všetky káble, ktoré by mali byť buď schované v zemi, pod omietkou, alebo v chráničkách na to určených. Tieto káble sú není moc radi, keď sú vonku na priamom slnku, lebo môžu dopadnúť presne rovnako ako tá plastová chránička.
No, tuto už máme takú, bohužiaľ, horšiu fotku pre majiteľa a vidíme tu, ako sú poškodené, zničené, zhorené príslušenstva. Tuto vidíme časť rozvádzača, ktorý tam kedysi bol. Vidíme tu nejakú batériu. Je len márne hádať v tomto prípade, že čo sa tu v skutočnosti udialo. Či tam nastali nejaké problémy priamo tuto na tejto svorkovnici, ktorá vyzerá, že to schytala úplne najhoršie a plast ako kvápal dole a zapaloval všetko ostatné. Tak už to iba nasledovalo. Ale toto neprajem zažiť nikomu a není to bohvie čo. Ešte šťastie a jediná taká útecha, že táto batéria, čo tuto akurát teraz ukazujem myškou, takže nezačala horieť aj tá, lebo keby ešte aj tá, tak už tam asi nič naozaj není. Ale osobne si myslím, že tuto bol buď nejaký deal, alebo elektrikár, ktorý si robil veci, však nejako to urobím a dobre to bude a nejaký čas to vydrží. A ten nejaký čas dlho nevydržal, lebo tuto vidím dole nejaké ďalšie ističe, ktoré sú úplne mimo. To vidím celý rozvádzať, že je rozpadnutý. Tuto vidím tento modrý nejaký merač spotreby pravdepodobne, to vyzerá, že je. A tuto naozaj škoda slov, vidím tu, doslova tu vidím ešte aj spreje, ktoré by nemali sa nachádzať pri elektroinštalácii, kde ten plameň môže prehrievať tieto nádoby a môže to skončiť horšie. Je tu viac vecí, ktoré tu sú zlé, ale je mi ľúto sa na toto vôbec dívať, takže radšej sa presuniem k nejakému ďalšiemu obrázku. Ďalší obrázok. Toto je staršia elektroinštalácia, skúsme si to priblížiť. Toto je staršia elektroinštalácia, tu vidím, obrázok je dosť rozmazaný, ale vidím tu staršie typy ističov. A tuto väčšinou nastáva to, že bývajú použité hliníkové vodiče, ktoré oni sa namiesto medených dosť často a časom rokmi prkávajú, alebo ako by som to nazval, oni postupne zmenšujú svoj priemer a keď vodič zmenší svoj priemer, môže nastávať prechodovému odporu a v tomto prípade prechodový odpor je veľmi zlý, lebo začína zahrievať daný bod pripojenia, kde je ten vodič pripojený a teploty môžu dosahovať také stupne, že plast začne od toho horieť a potom už berie ten plamen so sebou všetko, čo vidí. Tuto práve je vidno to, o čom som hovoril, že pravdepodobne prechodový odpor buď tento vodič alebo tento vodič vedľa neho bol slabo dotiahnutý alebo moc silno, lebo aj to sa vie udiať, že býva aj moc silno dotiahnutý. Dochádza ku prechodovému odporu a tie svorkovnice sú určené, aby zvládali nejaké teploty, ale keď už tá teplota presiahne naozaj tie vyššie hranice, vyššie limity, tak už to končí veľmi zle. Ale keďže bola táto krabica, ako sa na ňu dívam, použitá aj vonku, takže tam mohol byť jednak prechodový odpor, zároveň mohla tam natiecť voda a voda s elektrikou naozaj není moc dobrý kamarát, takže mohlo sa tam kľudne stať, že to tam išlo aj do nejakého peknejšieho skratu a skrat pôsobil toto. Ale vzhľadom na to, že toto je taká malá krabička, kde vidím to nejaký motorový kábel pripojený, to nejaký zásuvkový obvod, to pravdepodobne má toto veru neviem uhadnúť, čo by toto mohlo byť, ale jednoduchá výmena, pokiaľ sa stane iba toto, tak je to relatívne ten najmenší problém. No, toto sú také typické úkazy, ktorými sa elektrikári stretávajú, že pán domáci si to nejako urobil, nejako to bude fungovať a nejaké tie roky to vydrží. A dosť často sme sa stretli s tým, že keď sa povie nejaký rok alebo nejakú chvíľu to takto bude, tak sa dostávame ku obdobiam kľudne 3, 4, 5 rokov bez problémov. A niekedy
to tak je na veky. Hlavne, aby to fungovalo, hlavne, aby to držalo a hlavne, aby sa nikomu nič nestalo. V tomto prípade, pokiaľ to funguje, tak majiteľa srdce netrápi, ale elektrikár, keď toto vidí, tak myslím si, že 3/4 z elektrikárov asi dostáva pomaly zástavu srdca. Ak sa medzi vami nájde nejaký elektrikár, kľudne ma môžete opraviť. Rád sa priučím niečomu novému alebo niečomu, čo by som mal povedať inak. Nemám vôbec námietky. No. Ešte toto by som vrch prežil. Nejako to tam proste človek musí urobiť. Krajšie by to bolo, keby to je samostatne, keby sú tam není použité tieto SK-pásky, zdrhovačky, alebo každý to volá nejakým iným spôsobom. Horšie už pre mňa na pohľad je táto vagosvorka, kde vôbec ona není použiteľná na vonkajšie použitie, až takto odhalená. A tuto istič, ktorý takisto takto nemá vôbec čo robiť. Je tam dosť veľké riziko, že ten istič, ak by mal vôbec čo si chrániť, tak skôr chrániť nebude a domácemu pánovi majiteľovi toto slúži skôr asi iba ako obyčajný vypínač, ale aj to by som sa vedel porozprávať, že by sa to dalo nejako krajšie, elegantnejšie vyriešiť. No toto je taká, s týmto sa asi moc ľudí nestretáva, s týmto sa stretávajú väčšinou vo rozvádzačoch elektrikári, kde treba proste nejakým spôsobom pripojiť čo najviac tých vodičov a už není miesta, ale takto by sa to bohužiaľ asi moc robiť nemalo. Tuto predpokladám, že sa jedná o sústavu PNC, to znamená kombinovaný nulák s ochranným vodičom, kde toto je povolené, ale tuto si niekto koleduje o prechodové odpory, prehrievanie danej skrutky a videl som skrutky, kde neboli takto pekne strieborné, ale svietili až na červeno. Také prúdy museli zažívať, že už boli také horúce, že železo bolo na červeno. Ale dá sa toto vždycky vyriešiť nejakým iným spôsobom. Pridá sa svorkovnica, urobí sa pekná odbočka nejakým desinou meďou a pokračuje sa ďalej. Tuto sa skôr pánovi elektrikárovi nechcelo, alebo to bol niekto, kto si myslel, že však na tom nie je nič ťažké, spojím to nejako a bude to dobré. A bohužiaľ toto nebýva moc dobré riešenie. Tu máme na obrázku znova podobný prípad, kedy skúsime všetko dostať pod jednu skrutku, ale moc mi nesedia použité hnedé vodiče, keď tuto vidím zelený na kraji, tuto vidím zelený na kraji, aj tuto vidím zelený na kraji a zrazu tuto vidím hnedé vodiče, ktoré sú označované ako fázové a na spoločnej lište s ochrannými vodičmi by asi nemali moc čo robiť. To je také, že skúšame pána elektrikára, že ho to skope, alebo príde hneď na chybu. Väčšinou elektrikár príde na chybu, pána majiteľa takéto vymoženosti prichádzajú o nejakých 10-15% drahšie, by som povedal. Záleží na pánovi elektrikárovi. Týmto sa stretával som sa s týmto asi najčastejšie. Mne samému sa to stalo, keď som musel takúto podobnú skriňu opravovať. A tuto sa udialo to, že proste niekto mal zle asi nastavené tie spätné zrkadlá na aute nastavené a skončilo to tak, že sa rozhodol rozobrať skrinku. Bohužiaľ, rozobrať takúto skrinku znamená, že táto časť a táto časť hneď vedľa toho, tie menšie, to práve asi odstavil 2 rodinné domy a táto väčšia spolu s touto väčšiou, jedna býva prívodná a druhá býva pokračovanie ku podobnej takejto skrinke a tým mohol odstaviť ďalších zo pár domov, lebo prerušil napájanie
kľudne aj pre 5, 6, 7 domov. Tam bohužiaľ majiteľia si potom môžu pýtať náhrady za škody, podobné veci. Nekončí to dobre. Odporúčam vyhnúť sa takýmto zrážkam. Radšej pozrieť tie spätné, že či náhodou idem niekomu poškodiť takýto majetok. Toto je tiež taká typická pre starší typ skrinky, ako sme mohli vidieť na predchádzajúcom obrázku, kedy bývali takto skrinky zamurované v stene. Ale toto bude už priamo niekoho, dalo by sa povedať, keď na to tak lepšie dívam, 80 amperové poistky. Toto bude asi pre nejakú prevádzku, pre nejakú firmu. A firma sa moc nechce starať o čistotu toho rozvádzača. Neverili, ale tie pavučiny vedia bývať dobre vodivé a môže dochádzať ku stratom aj vďaka pavučine, vďaka vlhkosti, vďaka prachu. A bývajú to takisto veľké problémy. Sami dobre viete, tí, čo máte počítač a staráte sa oň, tak ten prach vie byť dobrý nepriateľ. A keď toho prachu už je veľa, spotrebiče, zariadenia ako procesor, ramky, grafická karta sa radi zohrievajú, prehrievajú, potom nastáva to, že Windows hádže peknú modrú obrazovku a treba väčšinou novú termopastu, riadne to vyfúkať, prečistiť a zrazu počítač funguje ako nový. To isté platí aj pri takýchto elektroinštaláciách. Zariadenie udržovať čisté, pekné a funkčné. To máme taký starší typ elektroinštalácie. Toto by som mohol povedať, že asi sa jedná o nejaký rodinný dom. Svorečky. To mi príde tak, že niekto sa snažil robiť elektroinštaláciu, že nejako to urobím tak, aby ma to veľmi veľa nestálo a urobím to tak rýchlo, aby to mohlo znova ďalej fungovať, ale toto nie je dobré riešenie. Tieto svorkovnice sú riadne prešponované, vykrútené do všetkých strán, pôsobia skôr ako harmonika, nie ako svorkovnica. Znova môže dochádzať k prechodovému odporu, môže sa tam dostávať vlhkosť. V kombinácii práve s tým prechodovým odporom to môže končiť veľmi, veľmi nepekne. Takéto elektroinštalácie je dobré, keď sa prerábajú pekne komplet celé, lebo tuto vidím hliníkové vodiče, ktoré takisto nemusia už veľmi dlho vydržať a radšej priplatiť, zohnať si nejakého elektrikára, ktorý sa naozaj tomuto rozumie a takýto rozvádzač sa dá celkom rýchlo prerobiť do pekného stavu a funkčného. Potom už je samozrejme na majiteľovi, že či chce riešiť aj staré typy vodičov a radšej už investovať a urobiť nejakú novšiu elektroinštaláciu, alebo sa proste iba postarať o to, aby to bolo funkčné, bezpečné, vydržalo to ešte nejaké tie roky. Tuto máme taký pekný ukaz. Myška bohužiaľ to nevydržala. Aj zvieratka sa tam vedia objavovať. A bohužiaľ to väčšinou končí týmto spôsobom a nepríjemným zápachom. Radšej poďme ďalej. No, toto je tiež taký dosť častý ukaz, kedy potrebujeme samozrejme za každú cenu nejako získať to napájanie. Za každú cenu potrebujeme, aby to nejako fungovalo, ale v každom asi hobby markete, Mercury markete, Obi alebo nejakých elektroinštalačných obchodoch sa dá kúpiť pekná svorkovnica, kde sa dodá pekne, krásne všetko jednoducho vyriešiť. Nie to robiť nejaké špirálky ešte s hliníkovými vodičmi. Áno, oni sa dobre vrtia, oni sa dajú veľmi, veľmi ľahko a jednoducho nakrútiť, ale nie je toto dobré riešenie. Toto naozaj nie. Nehovoriac ešte o prechodovom odpore znova. Ten býva dosť častý nepriateľ. No, toto je taká vec, čo ani veľa možno elektrikárov nevie, alebo vedia a
totálnejšie to ignorujú. A ku tomuto dochádza dosť často práve kvôli tomuto peknému hliníkovému vodiču. A tam sa udeje to, čo hovorím, prechodový odpor a zároveň meď a hliník, oni sa nemajú radi, ale nemajú spoločného priateľa, ktorý je medzi nimi, a to je taká špeciálna pasta, ktorá sa práve stará o to, aby tieto vodiče spolu vychádzali, neoxidovali, nekorodovali a nevznikali prechodové otpory. To by bol asi ten hlavný problém, čo sa tu udialo, ale zároveň tu vidím všelijaké možné kombinácie. Toto pôvodne bol očividne fázový vodič, tuto sú zrazu modré vodiče, tu je zrazu zeleno-žltý. Tu len márne hádať a zisťovať podľa fotky, odkiaľ sa toto nabralo a aká tu bola skutočná kombinácia príčiny. Ale poškodenie je jasné a poškodenie vzniklo práve kvôli zeleno-žltému a danému hliníkovému. Toto sú tiež také smutné úkazy, kedy, ako by som to povedal, tak aby som ľudí zbytočne nestrašil, ale niekedy prídu aj firmy, ktoré tvrdia, že vedia urobiť fotovoltaiku. Bohužiaľ ju vedia urobiť, ale nesprávne, alebo niečo opomenú, vtedy môže rozvádzač skončiť presne takýmto spôsobom. Buď ide o fotovoltaiku, alebo ide o nejaký spôsob dobíjania z batérií alebo nejakého takého spôsobu, lebo tuto vidíme práve inverter, ktorý sa stará o to, že jednosmerný prúd prevádza na striedavý. A štvorkovnice alebo nejakým spôsobom elektroinštalácia to moc nezvládla, kde došlo práve k takémuto nepeknému vyhoreniu. A není na škodu volať revízneho technika, ktorý príde, kontroluje odbornými prístrojmi, či elektroinštalácia zodpovedá hladnému vyhotoveniu, alebo či sú tam nejaké chyby a zabrániť práve tomu, aby sa takéto čosi udialo. Bohužiaľ, tuto mi je márne zisťovať a hľadať príčinu, lebo není moc jasné, odkiaľ tá príčina vznikla a nerád by som krivdil niekomu. To je ešte detailnejší pohľad na daný rozvádzač a bohužiaľ toto je iba na kompletnú rekonštrukciu inštalácie, čo sa týka rozvádzaču a výmeny poškodených vodičov. Takže tak, dámy a páni, toto by bolo asi všetko momentálne, čo sa týka elektroinštalácií. Sami ste videli, že sú všelijaké možné úkazy, všelijaké možné príčiny poškodenia alebo veci pôsobiace k poriadku, ktoré v skutočnosti môžu dopadnúť veľmi zle. Znova opakujem, prosím, neskúšajte opravovať elektroinštaláciu, pokiaľ ste není vyučení alebo nemáte platné paragrafy, školy na to. Radšej si zavolajte naozaj elektrikára. Každý väčšinou už v tejto dobe má nejakého známeho kamaráta, ktorý je elektrikár. Ešte prosím, overte si, či naozaj je to skúsený elektrikár, lebo aby to nebol napríklad murár, tesár, elektrikár, vodár, také povolania, že pravíme všetko rýchlo, lacno. Potom to rýchlo, lacno môže skončiť presne takto. Takže tak, dámy a páni, ďakujem vám, že ste si pozreli moje ďalšie videjko. Dúfam, že sa vám páčilo. Ak by ste mali nejaké komentáre, nejaké pripomienky, kľudne sa pýtajte v komentároch, rád odpoviem. Ak sú sledujúcich elektrikári, ktorí by mali nejaké pripomienky, kľudne môžu napísať komentár, rád odpoviem. A môžete mi dať vedieť, či by sa vám páčilo nejaké takéto videjko ďalšie. Ďakujem veľmi pekne všetkým, váš čas a čaute.